Dámy a páni, s cieľom rozšíriť povedomie o voľbách do Európskeho parlamentu sme sa spoločne so Slovenskou asociáciou elektronických športov rozhodli usporiadať rozhovory, kde si vyspovedáme kandidátov do Európskeho parlamentu. Taktiež sme chceli ľuďom priblížiť, že aj medzi politikmi sa nachádzajú hráči. Pozvali sme všetky parlamentné strany a pozvanie prijali Miroslav Žiak za stranu SAS, Erik Kaliňák za stranu Smer SD, Kristián Varady za stranu Progresívne Slovensko a Romana Tabak za stranu SNS. My tu jedného z nich rovno už aj máme, tým je teda Miroslav Žiak, takže Miro, ja ťa tu vítam. Ahojte, vítam. Máme tu pripravené vlastne 3 segmenty otázok. Ako prvé budú herné otázky, následne sa prenesieme na politické otázky, no ako posledné si dáme taký skratkový kvíz vlastne pre našeho hostia. Takže si pripravený? Poďme na to. Dobre. Prvá otázka teda z tých herných. Máte v Saske aj nejakých iných hráčov okrem teba? Neviem to teraz z hlavy povedať, lebo nezdielam herné zážitky s mojimi kolegami v strane. Tie témy v strane sú úplne odlišné ako o tom, že akú hru som teraz prešiel. Ja som teda dosť veľký gamer, ale už nehrám online hry, lebo to zaberá dosť veľa času a nemôže sa človek odpojiť hocikedy, lebo však tá hra pokračuje. A ešte sem tam si zahrám nie World of Tanks, ale... Warcraft? Nie Warcraft, ale lode a všetko... Thunder sa mi zdá. Áno, War Thunder. Áno. Tak to si sem tam zahrám, že dám si nejakú 15 minútovku, ale viac menej sa zameriavam na tie hry, ktoré si človek ide príbeh a má to ako film. Naposledy som prešiel Horizon Zero Dawn, Forbidden West, tak to veľmi odporúčam, takí, čo majú radi RPGčka s dobrým príbehom. Ty si rovno v podstate mi odpovedal aj na druhú otázku, že aké hry hrávaš, to je super, pretože rovno môžeme prejsť tým pádom na tú tretiu a teda, keby si máš vybrať z toho repertoáru hier. Prepáč, že ti do toho skočím, ja som začínal, však v podstate počítač ma sprevádza, ja som 87 ročník, už teda ten starší a vtedy to bol ten boom po 90 rokoch tých počítačov a ja som nemal doma hneď počítač, ale chodili sme k mojej mamine sestry a oni mali doma počítač a ja som sa tam prilepil na to a hral som ešte pomaly tých gremlinov, tak sa tak usmerňovali, neviem, pamätáte, to ešte boli také... A aj také, to úplne šialené hry a potom, že už prišli tie lepšie hry a prišlo samozrejme CS-ko, keď som objavil čaro CS-ka v prievidzi, do takého tunela sme chodili, to bola herňa, to som bol závislák, to už rodičia ma chceli dať na liečenie, tak som musel prejsť na iné hry, lebo tak to možno keby som sa tomu bol venoval, tak nie som v politike, ale som profesionálny hráč, ale teda nebol na to čas. No a už som prešiel pomaly na tie konzoly, lebo ten počítač vylepšovať stále, to stojí dosť peňazí a tie hry sa posúvajú, takže kúpite konzolu a máte pokoj. OK, a teda keby si mal vybrať zo všetkých tých hier nejakú tvoju najobľúbenejšiu, tak ktorá by to bola? Milujem Fallout, sériu Fallout od jednotky, to som až v podstate všetky. A kto dokázal napísať ten skript, ten scénar, tak tomu dať normálne Nobelovú cenu. Za Falloutom 2 som strávil normálne, že týždňa. Asi 5-krát som to prešiel a to bolo šialenstvo. Ty si spomenul, že hrávaš naozaj od mladá, tak pamätáš si zhruba aspoň presne ten vek, že kedy si začal hrať a možno tvoju prvú hru, ktorú si hral? 5-6 rokov to mohlo byť a prvá hra bola asi ten Pac-Man, keď papal tie, tak to bolo úplne prvé, som mal asi 3 alebo 4 roky na počítači, to ešte boli takí, no, to počítač ani si neviete predstaviť, čo to bolo, moderní hráči, už keď tie škatule, čo tam boli, tak je to úplne niečo iné a potom sme toho Pac-Mana dali na taký modernejší počítač a to tam lietal, hej, lebo to už nebolo optimalizované tam tie Pentia, to boli ešte 386, ak si spomínate, tak to bol riadny hardcore, no a pomaly to išlo ten vývoj a vždy som čakal na tých disketách, najprv sme inštalovali tie hry, potom tie CDčka sme vkladali, no a teraz už si stiahnete bez problémov za pár sekúnd do mobilu hru alebo do toho PlayStation, že už robia PlayStation bez mechaniky, že už je čisto onlineovka. Ale to sa asi neoplatí, lebo je to drahšie. Hej? Keď si poviete od kamaráta, ja tu ja tebe donesiem CDčko, tak máš to zadarmo. Alebo changeneme, hej. Že, takže oplatí sa s mechanikou, keď PS-ko kúpovať. Okay, nie PS-ko, PlayStation. Nebudem hovoriť PS-ko, áno. To znie blbo. Máš teda vo voľnom čase aj počas svojej politickej kariéry vlastne čas si zahrať nejakú hru? Jasné, samozrejme. Naposledy som hral, nie úplne naposledy, ale pred dosť veľa času som venoval Cyberpunk 2077. Paradoxne ja som ho kúpil na PlayStation 4 a medzičasom som si kúpil PlayStation 5 a hneď sa mi upgradeol na PlayStation 5, vtedy to bolo tak zadarmo ešte.
A to bolo ešte pred patchom, lebo vtedy bol dosť zabugovaný ten Cyberpunk a som to prešiel s tými bugmi a so všetkým. Hovorím si, kokso, ale aj tak to bolo tak makaná hra a zrazu prišiel patch. Keď som to dohral, asi do týždňa prišiel patch. Hovorím si, no dobre, musím hrať znova. Tak som to znova prešiel, no a potom mi ostávala ďalšia postava a teraz už tam aj ďalší datadisk Phantom Liberty, tak ešte to som si znova prešiel. Čiže áno, ten čas sa nájde. Ten víkend je v podstate voľný a teraz nie som aktívny poslanec, čiže toho času je výrazne viac. Máš teda čas na hranie, ale napríklad sleduješ aj nejaké e-športy? Pozerám skôr zostrihy, lebo ten e-šport trvá dosť dlho, ten turnaj a viem sa mi zdá, že v Katoviciach bol teraz naposledy a niečo, zachytil som niečo z Katovic, keď človek scrolluje, hej, tak a vtedy tam som to pozeral. A už sa mi to dostalo aj do toho feedu, čiže mi to sem tam vyskočí a už teda pozerám viac. A poznáš teda aj nejakých profesionálnych hráčov, možno aj slovenských? Priznám sa, že nepoznám. To je mea culpa, mea maxima culpa. Nepoznám, ale teda asi poznám. OK, my budeme určite radi, keď si pozrieš aj teda tú našu tuzemskú, napríklad slovenskú scénu. Preferuješ napríklad konzolové, mobilné alebo počítačové hry? No, mám onlineovku na mobile, Shakes and Fidget, asi to poznáte, to už 15 rokov fičí, takže tam už 15 rokov fungujem. Prišiel som normálne z desktopového počítača na mobil a už všetci taký vývoj máme. No a teraz preferujem, ako som spomínal, už konzolové hry, lebo človek nepotrebuje vylepšovať ten počítač a proste obchá CDčko a ide to. Takže je to o mnoho jednoduchšie. A som fanúšik PlayStation. OK, to je fajn, určite konzoloví hráči budú radi. A teda, keby si mal odporúčiť nejakému tomu svojmu kolegovi hru, tak ako by si odporúčil svojmu aktuálnemu predsedovi strany Branislavovi Grohlingovi? Dobrá otázka. Keďže je aktuálny nový predseda, tak by som určite odporúčil nejaké SimCity alebo Simsov, kde sa manažuje tá rodinná, teda musí tam relationships, aby ste sa postúpili v tom nejakom zamestnaní, čiže áno. Inak ja taký paradox, ja som hral Sims 3 a mne sa podarilo to, akože tam nie je, že vyhrať, tam sa nedá nejak vyhrať, ale mne sa podarilo byť najúspešnejší na tej strane dobrá, že som sa stal predsedom OSN, alebo neviem, čo to tam bolo, a potom tam zomrete a viete byť ešte za ducha hrať. A normálne ešte za ducha som sa stal zase najväčším tým zloduchom. Hej. Tak bolo tak, že obidve som si prešiel, ale si fajn, túto hru môžem odložiť. Tak výborne, ja by som mikrofón prenechal tuto Karolovi, pretože my tu máme pre vás pripravené aj tie politické otázky, takže Karol, nech sa ti páči. Super, ďakujem. Takže poďme na tú zaujímavejšiu časť. Takže prvá otázka, taká dosť skloňovaná v médiách. Je podľa teba e-šport šport? Určite áno. Keď môže byť šach šport, keď je najväčším rizikom toho hráča je, že zaspia, vypichne si oko na tým kráľovi, tak e-šport je určite šport. Keď vidím dopotené trička tých chalanov a vidím, ako tam makajú a ťukajú a proste myslím si, že veľmi veľa pomohol film Gran Turismo, kde teda sa ukázalo, že dokáže sa dostať ten človek, čo hrá na počítači na tom simulátore až za vrcholového moto pretekára. Takže určite to je šport a myslím si, že aj nie je jednoduchý. Super, ďakujeme. Keď teda už je to šport, mal by podľa teba štát, alebo teda Európska únia, keďže kandiduješ do eurovolieb, podporovať aj športy? Určite áno, tak ako každý ten šport je podporovaný, či finančne, alebo nejakou podporou štátu, že to sú nejaké lekári, alebo nejaké na univerzitách sa podporujú niektoré športy, tak samozrejme aj toto malo byť podporované. Pomáha to hlavne mladým ľuďom, aby sa neflakali po vonku, aby nedrogovali, nechodili do krčiem, ale aby sa zgrupovali. Ja som sám hrával futbal, ale hrával som aj v podstate ten Counter-Strike, keď som bol malý. To sme boli komunita, ktoré sme do tej herne chodili. A potom cez ten futbal som mal ďalšiu komunitu priateľov a najhoršie je, keď je človek sám. A teraz vďaka internetu sa vie spojiť človek bez toho, aby vôbec vyšiel z domu a má priateľa na telefóne, povedzme to takto, tak je to úžasné, hej, že není človek sám a nemá depresie a proste si zaťuká, hej, a odstrelí niekomu hlavu síce, ale len virtuálne. Super. A to si tak odpovedal už na tú druhú otázku, že v čom vidíš prínos e-športov pre spoločnosť? OK, tak to asi nemusíme tým pádom. Akože má to podľa mňa určite obrovský prínos. Každá jedna aktivita, ktorá je prospešná tomu človeku a počul som štúdie, že pri tom e-športe sa človeku aj zvyšuje krvný tlak, teda nie tlak, ale tep, čo znamená, že spaluje človek kalórie a teda podporuje ho v tej kardiočinnosti, takže welcome. Dobre, to je super teda, že hovorí, že tie športy sú fajn a že by ich bolo treba podporovať. Vy ako Saska ste boli pár rokov vo vláde, tak otázka je, že či ste s tým niečo robili.
No, ja viem povedať za Sasku, a myslím si, že to je asi jediná strana, ktorá sa hlási priamo k e-športom, keďže naši dvaja členovia, jeden je župan Bratislavského kraja, Juraj Droba, bol asi jeden z prvých, ktorý podporil e-športy, a Braňo Groling, ktorý je súčasný predseda, predtým bol minister školstva, vedy a výskumu, prijal aj nejakých chalanov, ktorí boli e-športovci, čiže myslím si, že asi jediná strana, ktorá reálne aj podporila ako nielen finančne, ale aj kvázi mentálne, alebo teda navonok, že dáva do popredia túto otázku, že tieto e-športy sú. Lebo keď vás príjme minister, tak o tom píšu už noviny, už sa to dostane do nejakých médií a tí ľudia, ktorí odsudzujú e-šport, tak si povedia, kokso, keď to prijal ten minister, tak asi to nebude len taká blbosť. Ďakujem. Poďme ale naspäť do tej Európy. Európsky parlament v novembri 2022 prijal rezolúciu o e-športoch a videohrách. Čo si o nej myslíš, aký máš na ňu názor? Úplne sa nebudem teraz bez akéhokoľvek nejakého klamania poviem, že nemám úplne naštudovanú tú smernicu, lebo je dosť rozsiahla, ale čo som vyčítal, tak viem, že malo by tam byť nejaké vzdelávanie v oblasti e-športova, nejaká podpora, ale priznám, nemám to úplne do detailov, nechcem klamať a nebudem ani zavádzať, proste nevenoval som sa tejto téme a je to niečo pre mňa nové, ale teda vnímam to, že má podporiť e-športy a má hlavne tú Európu posilniť voči ostatným kontinentom, lebo sme tu trochu zaostali voči Amerike a Ázii. Ázia, tak to je obrovský trh, tam je kvantum hráčov a v podstate Amerika zase silná ekonomika a my tu bojujeme s takýmito dvoma tigrami okolo napravo a naľavo a práve preto by mala Európska únia niečo s tým robiť a takže vítam takúto smernicu. Väčšina reálnych dopadov tejto smernice zatiaľ spočívala v podpore herných vydavateľov práve cez program Horizon Europe a Creative Europe. Mala by sa podľa teba Európska únia v budúcnosti zamerať aj na podporu hráčov, klubov a organizátorov turnajov? No tak ako každý jednotlivý členský štát Európskej únie podporuje jednotlivé zväzy športových, ako tak Slovenský futbalový zväz, alebo basketbalová asociácia, alebo lyžiarov, podporuje ich hlavne finančne, tak keby Slovenská republika podporila z toho balíka, ktorý pri tých všetkých športovcov len malinkou čiastkou, to kluby sa nemôžu hnevať, alebo tie asociácie, a keby len malinkou čiastkou podporila asociáciu e-športov, tak čo by možno pre 0,5% by znamenalo 50 000, tak pre vás je to, že ste pomaly na svetovej úrovni a tí futbalisti sa nevšimnú napríklad. A to není, že by som chcel brať futbalistom, ale fakt, že pre nich je to smietka za nechtom. Jeden plat nejakého futbalistu mesačný alebo dvojmesačný a možno pre 10 000 ľudí to bude strašne veľa peňazí, hej. Že organizovať možno turnajov alebo nejakých, len občerstvenie keby zabezpečili, hej, že čo sú v podstate drobnosti, že fakt smietka za nechtom a môžu sa s tým pochváliť a ja sa čudujem, že to ešte Slovensko nerobí. Ako áno, zatiaľ naša asociácia je financovaná výhradne zo súkromných zdrojov, a teda z príspevkov členov. Ale kandiduješ teda do eurovolieb, čiže ak sa dostaneš do Europarlamentu, máš v pláne urobiť niečo pre podporu e-športov a hráčov na tejto pôde? Určite áno a vďaka aj tomuto stretnutiu, aj tým, že sa poznáme, tak tam možnosti sú, takto ten europoslanec na Lemesi čistého vína zase nedokáže zmeniť svet, potrebuje k tomu nejakých spojencov, ale vie minimálne lobovať a vie sa postaviť za nejakú určitú vec a s takýmto tímom za sebou, ako ste vy, si myslím, že by sme toho vedeli viac. Poviem príklad, keď som bol poslanec Národnej rady, tak bolo také, že kratom, nechcem teraz propagovať nejaké zákazné látky, ale do roku 2021 to bola povolená látka a išlo sa zakázať a v podstate ja som spolupracoval s tými zväzmi kratomu na to, aby v podstate, lebo ja som nemal sám o sebe takú obrovskú vzdelanosť v tej oblasti, oni mi pomáhali, dávali mi to vzdelanie dostatočné, alebo to ich skúsenosti, ktoré ja som nemal z toho, hej, priamo. A toto isté by som si vedel predstaviť aj napríklad ja s vami a veľmi rád. Dobre, a teda na záver, keď už sme si vypočuli tvoj program v oblasti e-športov, prečo by mali hráči v eurovoľbách voliť práve stranu SAS a Miroslava Žiaka? Tak z toho rozhovoru možno vyplýva, že sme boli prví, ktorí pomáhame a ktorí aj naďalej budeme pomáhať a určite to naše nastavenie je silno nepoviem progresívne, ale hľadiace do budúcna. Nechceme stále sa naháňať za loptou, čo je stále fajn, ale sú to aj ľudia, ktorí nemajú radi naháňanie za loptou a radi si zagejmujú ako ja. A je to ideálne, keď je to vybalansované a teda ak hráči chcú, aby sa možno posunula alebo zlepšila tá ich pozícia, tak ja si myslím, že ja som ich tá najlepšia voľba, lebo aj som sám gamer, aj teda viem, čo tí chalani prežívajú a do čoho sa zahryzniem, tak to platí. No dôležité, či budem zvolený. Super, ja som vyčerpal politické otázky a ešte ťa odovzdám Joshuovi na záverečnú bodku.
Dámy a páni, nás teda čaká náš posledný segment a teda skratkový kvíz. Je tam inak jedna posledná, vlastne 6. otázka, za ktorú môže získať až 2 body. Takže Miro, si pripravený? Jasné. Ja som inak, keď mi Karol povedal, že to bude takýto kvíz, tak som sa pýtal, že tam bude aj fap, hej. A teda, také tam teda nemáme, ale teda poďme... Skrátka, hej, skrátka. Je, určite, hej. Poďme teda... Ja som hrával Metin, ja som zabudol, neviem, čo povedáte Metin 2, Metin, to jasné. som dlho hrtil, na výške, celú výšku som hral Metin 2. Poďme teda na ten skratkový kvíz. Prvá otázka, čo znamená skratka AFK? Neviem. No skúsim ti poradiť, tak trošičku jedná sa o to, keď hráč napríklad odíde od počítača, tak to zvykne napísať. Čiže... teda, že je mimo... Áno. A je to vlastne 3 anglické slovíčka, dalo by sa povedať. Away from computer? Je tam Kčko, nie Cčko. Away from... Connection? Nie, tam je to... Keyboard. Keyboard, áno. Trochu som musel poradiť, ale dobre, uznáme to teda. Za pol boda, áno. Čo znamená skratka GGVP? Dvojité Včko, musím teda spomenúť. Tiež to bude skratka určite niečo slova nejaké, pravda? Áno. OK. Zvykne sa to hovoriť, keď napríklad hráči vyhrajú zápas. To nemám páru. Vôbec. Ani VP? Dvojité VP? Neviem, čo je VPN, ale fakt nemám páru, priznávam. OK, je to teda good game well played, alebo teda GGVP, čiže dobrá hra. Pochválenie. Áno, presne tak. Čo znamená skratka NT? Taktiež anglický výraz, taktiež 2 slová. Ty kokso, tak vy ma tu dobre dávate dole. Ja som sa myšľal tako, že takto to musím vedieť, tieto výrazy. No napríklad, keď si hrával ten Counter-Strike, tak niekedy sa stane, že je tam nejaká, že si bol 1 proti 3 a keď sa ti podarilo napríklad tých 2 hráčov eliminovať, ale toho posledného by si nedal, tak vtedy by ti napísali, že na to. OK, not enough. Netuším. Dobre. sa takéto slangy neboli, keď som ja hrával. To je kokso sú novšie. Je to teda nice try, teda, že keď sa ti aspoň nejakým spôsobom podarí. Čo znamená v každom prípade, keď sa povie, že sa ide rašovať, teda rush? Že sa nabehne niekam. Hej. Áno, správne, výborne. Čo znamená, keď sa povie, že sa ide eko? Že sa nevie strieľať, že na nože? Si v podstate blízko. Nemíňa sa to... bez nakupovania. Áno. Vtedy sa takzvané konsoliduje, čiže sa ušetrujú peniaze. A to sa výrazne pomenilo sa tie výrazy, keď som hrával, tak to je teda... No a teda posledná otázka, za ktorú teda môžeš získať 2 body. Aké najlepšie miesto dosiahla slovenská reprezentácia na majstrovstvách sveta ve športoch a v akej hre to bolo? Tak asi to bol Counter-Strike, predpokladám. Dobre, už máš bod. Dobre, ale teda najlepšie miesto... Kokso, viem, že jeden náš to vyhral, neviem, či vyhral majstrovstvo sa do 3. miesta? 3? Nie. Ak sa nemýlim, bol to 5/6 delené miesto, takže, ale máš za to ten bod, takže to sa taktiež počíta. V každom prípade ja by som chcel vyzvať všetkých našich divákov, aby 8. júna prišli voliť a teda využili tento sviatok demokracie a túto voľbu. A ja samozrejme ešte raz veľmi pekne ďakujem našemu hostovi Miroslavovi Žakovi, že si prišiel. Ja dúfam, že to nebude NT, že to nebude nice try, tá voľba a že teda bude úspešná. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie všetkým a drťte tak aj my.